Ako som sa zlákal, sa neviem. Čakaj, tieto sú moc pri sebe, no to je sa si ma nepripravil. Mám byť opretý, mám byť takýto, alebo je to jedno na obraze? Máte malé veľké clony? Dobre. Nech sa ostri. Ako sa nejak to dobre vyzerá ešte s tou žltou fotkou. Dobre to je, dobre to spravilo, čavo. Ešte s týmto žltým debilom. Si asi prvý človek, ktorý sa ma to pýtal, tak? Akože nikto to nejak neriešil, vieš, preto som to ani nikdy nemal nejakú motiváciu meniť, lebo nikto to neriešil. Čaute, v dnešnom Bezvýhovoriek tu máme známeho youtubera, ktorý zabáva 100 000 Slovákov. Volá sa Matej Zrebný. Zrebný či Žrebný? Zrebný, dobre si to povedala. Čaute, zdravím vás. Máš to veľmi rád, keď si niekde hovoríš Žrebný, že? Už som si zvykol akože celkom na to, ale stále dokážem tým ľuďom to vysvetliť, vieš, že som Zrebný, nie Žrebný. To je základ. Vidím, že veľmi krásna výzdová banánová. Áno. Dali sme si veľmi záležať, máš že vraj rád banány, tak akože sme máme zateli ich v každom videu. Aby som ti vysvetlila, ako tu my fungujeme. Máš pripravené v tomto našom kýbličku jednak banán, ale okrem toho aj otázky, ktoré si budeš ťahať sám a budeš na ne aj bez výhovorek odpovedať. A sú to zákerné otázky, alebo sú to také, že aj normálne? Aj normálne. Aj normálne. Akože nie sú príliš zákerné. Nie si, a ty si ich vymýšľala. Dobre. Aká je najlacnejšia a najrychlejšia forma získania followerov? Najlacnejšia a najrychlejšia forma, na Slovensku môžeme vidieť pár úkazov, kedy si nájdeš kamaráta youtubera, ktorý má veľmi veľa odoberateľov, followerov, chodíš s ním na kavičky, točíš s ním videjka. V podstate ty si nikto, možno nemusíš mať ani talent, dajme tomu, iba že sa kamarátiš s tým youtuberom, nejak zaujmeš a automaticky ťa môže hypnúť. Čiže ty si hľadaš kamarátov podľa počtu followerov? Nie, my sme dôkaz toho, že v podstate my keď sme ešte začínali, tak s nami absolútne nikto sa takto ako nejak nechcel baviť, ako keby nás nechcel nikto potiahnuť, že naozaj iba pár tých médií, vlastne aj vy ste to podporili v začiatku, čo si pamätal, nezabudám, pamätám si a vážim si to a toto naozaj, preto aj tú našu prácu robíme vlastne tým môjim ďalším kolegom Lukášom Frlajcom, tak s ním si tak vždycky hovoríme, že všetko, čo sme kvázi zatiaľ dosiahli, tak je to vďaka tomu, že sme si to sami ako naozaj odmakali. Niektorým ľuďom, čo teraz sledujete, to príde možno taká absurdita, že teraz je storky, tagovania, neviem čo, ale reálne pre mňa je ten Instagram, že fakt ma to živí. A pre mňa je to zase je to taký iný svet, že niekto to možno nemusí chápať, ale Instagram momentálne a YouTube to sú také dve platformy, ktoré majú veľkú budúcnosť ešte a minimálne je to taký štart nejakého rozvoju celého. Že keď možno nebudú tieto platformy, tak príde zase niečo iné, ale podobné. Ale tí ľudia sa tiež budú iba preklapať. Takže tu keď si vybuduješ nejakú komunitu, tak to vieš stále rozvíjať viac a viac. Sotka zbraňa. A tak máme tam ono najviac videné video, miliónové s ním. Ale už ti funguje nejako? Neviem, on si dáva občas nejaký koncik alebo niečo, že si dá v Uniku. Na jednom konciku znamená sa zdrbal spody a taký bol napitý, čo to video bolo asi všade. Prečo je na fotke miniatúre iba moja tvár? Ja už asi 3/4 roka to chcem zmeniť, ale stále nemáme s Lukášom nejakú fotku, ktorú by sme si nejak vyrobili. Že to, je to skôr lenivosť, ale ide aj o tom, že tá fotka tam bola pri založení toho kanálu a odtedy sa to nezmenilo. Čiže není to, že by sa nejakým spôsobom povyšoval nad neho? Nie, vôbec. Takže my sme práve že tým, my sme zohratí a je to iba o lenivosti. Áno, už si nás tu poučoval o tom, čo je to tímový duch, čiže áno, tak je to, celá naša práca je o týme hlavne. Že ako áno, my sme s Lukášom tí hlavní, ktorí to tam akože nejakí team lideri toho, ale je to o tom týme, ktorý je v pozadí a vlastne to sú ľudia, ktorých nie je vidieť a tí sú najdôležitejší a za to vám ďakujem a pozdravím vás všetkých. Ako spraviť video, aby sa dostalo do YouTube trending? Akými spôsobmi sa dajú boostovať čísla sledovanosti? V prvom rade veľa ľudí sa má takú otázku, že ako funguje YouTube trending. Ja sa vám to teraz pokúsim tak skratosky vysvetliť. Dajme tomu, že váš kanál má 50 000 odoberateľov a teraz YouTube si povie, že OK, ty máš 50 000 odoberateľov, tak mal by si mať tie videnia
nejaké že 15 až 20 tisíc priemer, čo je normálne, ale keď napríklad ty máš 50 tisíc odoberateľov a zrazu tvoje video hitne nejakých 70 tisíc, tak si povie YouTube, že OK, už sa to dostáva aj k iným ľuďom ako k tvojim odoberateľom. To znamená, že keď v štatistikách máš to, že máš 20% videní toho videa tvoji odoberatelia a 80% máš externí ľudia, tak YouTube už si nejak tak začína uvedomovať, že aha, už to zaujímavá aj iných ľudí, tak to hodí, posunie to do nejakého trendingu. To ako keby podporí. Áno, že to podporí. A je dôležité, koľko máš lajkov na tom videu, ďalej celý ten algoritmus ti posilňujú komentáre, čiže keď tam máš diskusiu, máš tam viacej komentárov, viacej lajkov, tak zase automaticky to pridáva tomu celému, že YouTube si povie OK, je to zaujímavé, ľudia to komentujú, ľudia to lajkujú, tak to posúva. Na našom kanáli najviac sú pozerané asi tie typové videá, že typy ľudí na istý druh virality spočíva aj na tom, že ty v človeku vyvoláš nejakú emóciu, pripomeneš mu tú situáciu, ktorá sa ho týka. Čo veľmi, že sa vie do toho vžiť. Vie sa do toho vžiť, zrazu má z toho emóciu, lebo si pozrie, wow, toto som presne ja. Alebo toto je presne môj kamarát. Pošle to tomu kamarátovi, spolu sa na tom smejú. What the hell was that? What was that noise? You've never... Vytvoríš tých ľudí nejaký pocit, že sa ich to týka, že sú nejakou súčasťou toho videa a tým pádom to posúvajú ďalej. Toto je najhoršie, keď príde za tebou niekedy klient a príde za tebou a že chceme virál. A dobre, ja, ale... Ty iba tak vyťahneš zváčku, že... Áno, no akože treba si uvedomiť, že virál nie je ako jednoduché spraviť. Že naozaj je tam strašne veľa tých elementov, kedy sa to musí tomu divákovi nejak zapáčiť a musí byť fakt úderné a silné. Mm-hmm. A väčšinou to tak býva, že čím väčšia blbosť, tak tým väčší virál. Čaute, ja som... A YouTube momentálne dosť ma už začalo mať obmedzujúce podmienky, teda má, kdežto trackuje všetky nadávky, slova, či je to family friendly, čiže naozaj ty keď... Či je to family friendly? Family friendly sú v podstate... No. Že ten kanál je prístupný deťom, že keď pustíš deťom YouTube, okay, tak automaticky je to ako bez nejakých nadávok a takýchto vecí. Ale zatiaľ nie som moc zákerné, že? Nie, si úplne v pohode. Páči sa mi to s tebou. Ďakujem. Ty kokos, tak toto je zákerné. Že si odoberateľ Naked 12? Skúsi ešte ďalšie otázky. Ja som teraz vznikol nejaký, taký som vedel, že táto otázočka príde, lebo prichádza to stále. Ale mi tak iba okrajovo. Ja napríklad s chalami nemám absolútne žiadny problém, čo sa týka, dajme tomu, že ľudí alebo osobnostne, že keď sa s nimi vidím, úplne nemám najmenší problém s ním pokecať, my sa poznáme sa, už sme sa videli dávnejšie, čiže úplne normálne chalani, že sú srandovní, hej, v pohode, ale nemôžem povedať, že som nejaký fanúšik ich tvorby. Čiže followuješ alebo nefollowuješ? Vy ste analfabet? Nefollowujem, oni ma nefollowujú. Si sa ich pýtal tiež? To vidíš, ne? Čísla majú veľmi podobné ako vy. Ale ten content je... Oho, veľmi podobné. Oni majú polovičné videnia. Vlogovanie iba v slovenčine ťa pravdepodobne aj limituje. Koľko by si napríklad s takou úrovňou, kde si teraz vedel zarobiť v Amerike? No, je to veľká pravda. Keď už iba začneme nejakým speňažovaním videí, tak Slovensko má veľmi zlú monetizáciu, fakt hroznú. Viem, že keby mám takéto videnia vo Švédsku alebo v Amerike, tak... Závodou. Trošičku inde. My maximálne tým našim jazykom vieme pokryť Česko-Slovensko, možno trochu ešte Maďarsko-Polsko, keď je niečo také, že OK. No ale tí zahraniční youtuberi tam majú také čísla, že to v živote nemá šancu tu ako urobiť. Tá angličtina je obrovskou výhodou. This is my son. I was a small boy. To je obrovský kľúč k tomu všetkému, to je brána možností. Naozaj aj klasický Peter robí v angličtine, ako veľmi dobrý content. A tiež má s týmto problém, že naozaj preto si aj založil druhý kanál a ten vlastne... Aby to mal kvázi oddelené. Ten anglicky si zablokoval na slovenské publikum. Peťo, však to blokni pre Slovákov a Čechov. Však čo? Aby tam nemal slovenské videnia. Lebo automaticky, keď ty máš na tom kanáli československé videnia, tak ťa to hádže na Československo stále.
S takým strachom v očiach si to rozbaloval. Si jaká zákrna. To bolo ešte toto. Práve mi dal, veľmi takú, nie že zákernu, ale dobrú otázku. Mohol by váš kanál existovať aj bez Fralajsa? Nie. Nemohol, pretože my sme naozaj zohratí. My sa doplňame. Naozaj Lukášové skúsenosti, ktoré nabral za celú svoju kariéru, sú tam veľmi veľkým prínosom a taktiež moje skúsenosti z tej druhej strany sú tam tiež veľmi veľkým prínosom. No a nemyslíš si, že už by si zaslúžil mať fotku na tom vašom kanáli? Však zaslúžil. Však môj správ. No, však my sa musíme odfotiť hlavne. My nemáme žiadne normálne fotky. A určite ich musíte mať milión, mi nehovor, že nemáte nejakú spoločnú fotku. No toto, prečo ja ma neuveríš, ale kto to hovorí, že obuvníkové deti chodia bose? Ja musím to nejak spojiť, vieš, ale Lukáš mi to nejak nepripomína, raz mi to povedal, že zmentáš, no dobre, potom sa na to zabudlo, ja to potom neriešim, mm-hmm. Je to blbosť. Díky ešte raz, že si prišiel a vy nasledujte pri ďalšom Bez výhovoriek. Čaute.